Dobrý deň, volám sa Rastislav a predstavujem vám elektrický obvod, ktorý je vsunutý v paneli 14N a ide vlastne o astabilný klopný obvod. Čiže teraz vidíme, ako blikajú červené 10 mm svetelné diody astabilného klopného obvodu. No tak sa pozrite, že ako pekne to blíka, čiže tranzistory prepínajú a vzniká vlastne dvojitý blikajúci obvod. Napájanie je 4,5 V batériou, kladný pól ide červeným drôtom, ide cez vypínač. Vypínačom môžeme, teraz je zapnuté, môžeme vypnúť, takisto zapnúť. No a čierny drôt je mínus. Z vypínača alebo spínača to ide na červenú zdierku, čiže červený drôt je plus. Čiže červený drôt je plus, čierny drôt je mínus. Takže vlastne takto vzniká stabilný klopný obvod.